Dovolte mi, aby som na úvod tejto našej konferencie vás všetkých privítal jednak vo svojom mene a jednak mene nášho otca arcibiskupa, ktorý je momentálne na duchovných cvičeniach. Vyšlo to tak, že nemôžu byť biskupy prítomní na turné, ktorý mal po Slovensku na vzácny host. Čiže, ale nechal mi toto poslanie, aby som vás osobne pozdravil v jeho mene a privítal v jeho mene. Na tejto konferencii, ktorá sa mi javí ako bez akéhokoľvek preháňania, ako čosi veľmi kľúčové a dôležité pre život našej cirkvi, našej arcidiecézy, a to z dvoch hľadisk. To samotné počasie dosvedčuje to, že knieža tohto sveta bráni tomu, aby sa také niečo dialo, a preto veľmi si vážime účasť každého z vás. Neviem, čo všetko vás stálo, že si tu mohli prísť teda a aké úsilie, ale naozaj v tomto počasí my sme mali dosť nahlasených účastníkov. Mne osobne volali, že sa pokúšali, ale nie sú schopní tu dôjsť. Takže srdečne ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, ale zvlášť medzi nami chcem privítať vzácne hosti, a to monsignora Renca Bonettiho a jeho priateľa, mladíka otca a rodiny piatých detí Alessandra. Tak srdečne im privítajme pod veskom. Keď som spomínal tú kľúčovosť tejto dnešnej konferencie, celkom iste za jedno dopoludne alebo aj včera večer, čo sme sa zišli, tí, ktorí spolupracujú a pracujú s rodinami, od také krátkej chvíle, taká krátka chvíľa môže dať iba podnet pre niečo, čo bude ďalej nasledovať. Ja tak ako včera som povedal, nebudem tu dlho prečiť, len poviem, odkedy som získal službu zodpovednosti za pastoráciu rodín. Som prišiel tu do Košíc, som si povedal, ja neviem, čo mám robiť. Ale vedel som jedno, že Boží duch robí vo svete a pôsobí vo svete. A preto som sa začal pohľadať za tým, čo sa deje vo svete. A jedna z dôležitých vecí, na ktorú som prosím otca Pavla, ktorý je tu prítomný, Salesianov narazil, tak mimochodom, pozri si tam na internete túto stránku Bistro Grande. Ja som si popozeral a hneď som napísal mail Rencovi Bonettimu. Nakoniec som tam išiel do jeho farnosti, kde pôsobil do nedávno, už teraz nepôsobí. A som videl, že je všetko možné naozaj, keď Boží ľudí za tým a Boh živý je za tým, ako aj on vám bude svedčiť. A preto bolo našim takým veľkou snahou ho aj pozvať a dostať tu. Teraz sa už zúčastňujeme ľudí na konferenciách v Ríme, ktoré robí pre celé Taliansko. Pod tým tajomstvom, ktoré vám bude prezentované ako veľké tajomstvo Bistro Grande v súvislosti s listom Efezanom, keď hovorí o svetosti manželstva na rodine. Keď hovorím o tej kľúčovosti, tak kvôli tomu, lebo aj téma našej konferencie Rodina, ohnisko viery. To je citát z katechizmu katolíckej cirkvi. A keď sme úprimní, a znova pripomeniem to, čo Don Renzo často pripomína, je veľká disproporcia medzi tým, čo je už napísané, čo povedal pápež, a tým, čo sa žije. My naozaj musíme všetky naše pastoračné aktivity spojiť, aby rodina sa stala ohniskom viery. Keď toto nezrobíme a nepomôžeme rodine práve tomto, tak veľa nezrobíme. Preto aj táto dnešná konferencia, ktorá nás má zastaviť, a potom možno v našej miestnej cirkvi, aby sme hľadali cesty ďalej. Na čo chcem upozorniť, že to všetko, čo počúvame, vychádza z osobnej skúsenosti. Keďže som mal aspoň malú účasť na tejto osobnej skúsenosti o farnosti povolané, sa naozaj potvrdiť, že prvý dojem, keď som v nedeľu večer tam došiel a kostol bol totálne preplnený a úplne iná atmosféra ako v iných kostoloch v Taliansku, bolo cítiť, že tu je čosi iné. Neviem to kompodopisovať množstvo, stovky dobrovoľníkov, nielen čo sa týka atrakcie, je tam farský, knižnica, kníhkupectvo, bar, charita, všetko je na báze dobrovoľníctva, každý má dve hodinky v týždeň, alebo majú to podelené. Tá farnosť skutočne fungovala, takže som si povedal, že je to možné. Že
tam, kde je ochota a otvorenosť voči Božiemu duchu. On koná veľké divy. To je iba prvá vec, ktorú aj Renzo naznačil, že všetko vychádza z osobnej skúsenosti, nie je to iba nejaká teória z knih nejakých. Ďalší bod, ktorý sme si mohli uvedomiť, nazval by som to revolučné, znovu odhalenie sviatosti manželstva, predovšetkým tej kristocentrite živý Kristus, ktorý je prítomný sviatosti manželstva, prežívanie toho, že to si tu je medzi nami. Ja vám to poviem iba takto, ja som aj položil Rencovi otázku, keď som tam bol Rencov, že aký má zmysel, že tu každý deň, každú chvíľu je vystavená svetlá zoltárna adorácia, že to musíme Pána Boha uprosiť o všetko, že noc tomu uprosiť. A on povedal, nie, tu je veľká vec to, že ľudia sa naučia žiť s tým, že kto si je medzi nimi. A žije on z tohto. Predovšetkým aj sviatosť manželstva. Sviatosť manželstva znamená, že to si je tu medzi nami. Neustále pri tom. Preto neustále adorácia. A nakoniec ten tretí bod je sviatosť manželstva pre poslanie a posvetenie iných. To je zmysel sviatosti manželstva a keby, musíme byť úprimne, že keby sme toto dali ako kritérium, čo by sme mali dať, keďže je to katechizme, pre prijatie sviatosti manželstva, tak asi si dáme pauzu od vyslovania sviatosti manželstva, lebo málo kto prijíma túto sviatosť ako poslanie, podobne ako kňazi. Tak to je iba také veľmi stručné zhrnutie, lebo nebudeme to opakovať, aby sme mali také možno nosné body, že to, čo nazývame katechéza, a čo stále viac a viac hovoríme, dokonca Benedikt XVI. Našim biskupom povedal, že farská katechéza by sa mala stať srdcom a stále viac dostávať do centrálnosti, do rodiny, dá sa povedať, vidíte, ako sa tu prekrývajú tieto skutočnosti, stáva sa kresťanom, katechéza, rodina a podobne. Zvlášť, čo sme si mohli všimnúť, je tá špecifickosť a originálnosť poslania sviatosti manželstva, ktorá aj samotnej terminológii, keď povieme kresťanské manželstvo, tak veľa nám to nepovie, ako už bolo zdôrazené, ja to nebudem opakovať, že to môžu byť tí, ktorí chodia niekedy do kostola, v nedeľu do kostola, ktorí dajú na prvé príjmanie, toto je kresťanské manželstvo. Preto vo všetkom terminológia nie je otázka iba hrania sa na slovíčka, ale veľmi závažná okolnosť. To východisko, ktoré bolo ponúknuté, je práve v tom, čo je ponúknuté oficiálne dokumentov ako domáca cirkev a my sa veľmi tešíme, keďže sme boli aj tohto roku v januári príjme na konferencii, to robí tretí rok, teraz robil Renzo Bonetti, iba tak krátko to trvá. Bolo tam zo všetkých ostatných národov najviac Slovákov, 7. 7 spatočných. Tak sa tešíme na budúci rok, lebo táto téma bude viac prehlbená. To, čo možno ste znova zachytili, tu nejde o záchranu tradičnej rodiny. Tu nejdeme niečo vylepšovať, robiť nejakú iniciatívu navyše, ktorá je viac menej pekná. Tu ide o základné nastavenie, ktoré nefunguje a musíme povedať, že kvôli tomu, že nevieme, o čo sa jedná. Preto doteraz sme neprodukovali nejaké iniciatívy, aktivity a spolu strany, ja môžem povedať biskupského radu, aby to nebolo nové záplaty na starom plátku, ale aby to bolo nové víno do nových nádob. Aby hoci sa začne veľmi maličko, aby sa začalo tak, ako sa má. My celý svet systémovo nezmeníme a preto si veľmi vážim každého z vás, ktorý je ochotný vôbec vnímať tieto veci a alebo každý náš je v rodine. Čo sa týka tých rodinných komunít evangelizácie, ako už sa spomenul, ja som mal tú milosť zúčastniť sa, dobrovoľne, priamo, naživo. Čo to znamená? Možno aj vy máte mnohé otázky, na ktoré my dokážeme odpovedať, keďže sme už o tom preštudovali veľa, aj sme sa zúčastnili toho.
To si môžeme potom nechať na ďalšie stretnutie, ale sám povedať, to naozaj funguje, ešte keď ja som bol tam v júni 2012, tak bolo iba 52, začínali s jednou skupinou. Tak sa začali ľudia stretávať po domoch, ako doma sa stretávala, zatiaľ je to 55. Takže je to konkrétny model, ale Renzo, ja znova to zopakujem, prizvukuje stále, to nie je jedinečný model a že to iba tu ide o to, že kto nájde niečo iné a zodpovedá to týmto princípom, čokoľvek iné to môže byť. Táto štruktúra, ktorá bola Alessandra predstavená, má svoju hlavu a petu a je naozaj, ja som sám počul na CDčku, ako Renzo Vlas tam bol, taká tekeza, tá rodina, kde sa to stretáva, má poverenie od kňaza. My už máme aj na biskupa po všetky papiere, všetko, ako to funguje. Čaká sa, že možno práve to bude taký nový začiatok.